jedna veľká melala, jak si to nevedela, ale tak teraz už to vieš. Život manažéra je jedna veľká melala, máš práce stále veľa, aj keď akokoľvek jdeš. E-mail sem a e-mail tam, denne ich je toľko, že ich nezrátam. Do toho telefónu stále vyzváňa, to mi ľahkou depresiou zaváňa. Každé ráno stávam v strese, asi začnem bývať v lese. Nebudem sa musieť trápiť, čo zas nový deň prinese. Keď ráno otvorím oči, prvá myšlenka je taká: utekaj, pozrieť na mobil, čo ma zase na ňom čaká. Aj keď bola dlhá noc a väčšina ľudí spí sladko, je pár jedincov, čo myslí si, že som právnik či tatko. Majú potrebu mi písať kvôli každej kravine. Častokrát sa zamýšľam, že kto je tomu na vine. Som to ja, alebo oni, ale nie, už zasa zvoní. E-mail sem a e-mail tam, denne ich je toľko, že ich nezrátam. E-mail sem a e-mail tam, niekedy sa zdá, že to už nezvládam. Prvý dojem môžete mať, že pracujem v liečebni pre psychicky narušení, ktorým preskočí 5 dní. Pravda je však jednoduchšia, ako sa vám zdá. Pracujem jak manažér, psychológ aj ústav. Ďalej robím nábory pofiderných ľudí, vítam ich do našich radov, aj keď na nich niečo smrdí. Pri podmienkach, ktoré ponúkame, nemám totiž na výber, a preto má u nás fakt šancu niekedy aj divá zver. Tomu ver! E-mail sem a e-mail tam, denne ich je toľko, že ich nezrátam. Do toho telefón stále vyzváňa, to mi ľahkou depresiou zaváňa. Vedúci, dnes neprejdem